No, tu máme zaujímavé miesto. Tam ide chodba. My sme tuto prešli cez také jedno nebezpečné miesto. To je odrazka červená. Troška sa to tu rozpadá. Tu je jedna chodba, križovatka. Tu je druhá chodba, krátka. Toto tu je popadané. A niekto... Aj tu sú tie filmy navešané, tie sú tu kvôli radioaktivite, tie sú tu dlho. To je tá červená odrážka. To je nejaká značka. To sú tie filmy. Konečne sa ozval aj analyzátor CO2. Začal pípať. Takže potom ešte môžeme ísť sem na prieskum. Takže analyzátor funguje spoľahlivo. Kontrolná petrolejka funguje tiež.